Vydržím to, je názov tejto brány. Nie náhodou, Nela bude musieť vydržať sa nesmiať. To sme už hovorili, ale čo sme ešte nepovedali je to, že ako už asi vidíte, aj to sme už tiež spomínali, vrátili sme sa do búrlivého vína. Ty si Nina, to si vždy bola a opäť aj budeš. Môžeš si pokojne sadnúť na svoje miesto. Dano ti o chvíľku odovzdá scenár, podľa ktorého ty pôjdeš. Tebe však o chvíľu pribudne herecký partner a ty budeš na ňo podľa scenára reagovať. Táto brána sa vždy týka profesie danej osobnosti. Hej. Ty si herečka, ty to dáš. Hlas nás uvede do situácie. Áno, ja ti potom odovzdám scenár, hej. Čiže nevieš, čo hovoríš, tuto budeš mať všetko pekne napísané. Ja odchádzam, zase som tu navyše. Burlivé víno po 5 rokoch, 587. epizóda. Nina odišla do zahraničia a nikto o nej dlho nepočul. Po 5 rokoch sa vracia na rodnú hrudu, aby v 588. epizóde zamiešala karty. Karty osudu rodiny Dolínskych. Odteraz je to tvoj text. To dnes... Joj. Bola som preč 5 rokov. Ako bude reagovať moja rodina na novinky v mojom živote? Och, joj. Jaj. Och. Oh, Nina. Okay, yeah.